Dobrý deň, milí priatelia. V tomto výučbovom videu by sme si vyriešili matematický test Comparo, ktorý sa písal v školskom roku 2019-2020. Čo to vlastne také Comparo je? Je to test, ktorý v podstate pripravuje súkromná firma a jeho úlohou je, aby si bol pomocou neho ako keby pripravený možno na to testovanie 9, ktoré sa koná väčšinou či už v marci, možno v apríli toho daného školského roka. Nejaké testy Comparo určite ste už možno riešili, či už to boli z nejakých nižších ročníkov 6, 7, 8 a tak ďalej, prípadne nejaké deviatacké z minulých rokov. Ten test má v podstate za úlohu overiť nejaké vaše vedomosti, ktoré máte, aby ste sa možno či už viacej sústredili potom na tú prípravu na testovanie 9, prípadne aby ste možno odhalili nejaké vaše nedostatky, ktoré máte. Test Comparo, ktorý obsahuje 20 úloh, si vyriešime klasicky tak, ako by som ho možno riešil ja v rámci toho testovania. Budem sa vás snažiť upozorniť na nejaké časté chyby, ktoré sa vyskytujú pri riešení tej a tej úlohy. Podebatujeme o tom a ja verím, že to bude všetko v pohode. Zadanie tohto testu môžete nájsť dole v popise videa, takže pohodlne na ňo kliknite. Kľudne si ten test vyriešte dopredu a následne si môžeme len porovnať výsledky, či máte také isté ako ja. Keby som spravil nejakú chybu, pokojne ju zase dole do komentára môžete napísať a môžete ma tam kľudne zhejtovať, akokoľvek chcete. Poďme na to. Ja nebudem to zadanie prepisovať na tabulu, ste schopní si ho rozkliknúť pohodlne z toho odkazu, ktorý máte dole v popise videa. Takže ja sa nejakým spôsobom len pozriem na to zadanie a nejakým spôsobom tu verím, že sa dopracujem k nejakému výsledku. Takže poďme na to. Úloha číslo 1. Pýtajú sa nás, že ktoré číslo dostaneme, ak k číslu 2 tretiny, čiže jednotka, ak k číslu 2 tretiny pripočítame najmenšie prirodzené párne číslo. No tak samozrejme dôležité v tom zadaní je, že sa bavíme o prirodzených číslach. Má to byť najmenšie prirodzené číslo, ktorým by bola jednotka, ale tá viem, že nie je párna, čiže párne určite je dvojka. A pýtajú sa nás, že ktoré číslo dostaneme, máme zapísané, že číslo máme zapísať zlomkom v základnom tvare. No tak z tejto dvojky, aby som si kľudne mohol spraviť takýto zlomok dve jediny, pokiaľ by som to upravil na spoločný menovateľ, to by bola trojka. 3 deleno 3 je 1 krát 2 je 2, 3 deleno 1 je 3 krát 2 je 6, čiže takto, tým pádom by som z toho dostal 8 tretín. To je všetko. Áno, máme zapísať zlomkom v základnom tvare, tento zlomok v základnom tvare už určite je. Hej, nechcú po nás zápis v tvare zmiešaného čísla. Pozor tu hneď, čo by sa mohlo ako keby objaviť v nejakých iných testoch, s čím ste sa možno stretli. Pokiaľ by ste tento zlomok nemali v základnom tvare, tak ho ešte musím upraviť. Hej, teraz už tento zlomok určite v základnom tvare je, pretože viem, že osmička a trojka sú nesúdeliteľné čísla. Ideme ďalej, úloha číslo 2. Ešte som možno zabudol podotknúť jednu vec, že v tom teste sa môžete stretnúť ako keby s dvomi takými piktogrammi, to znamená s dvomi značkami. Bude tam piktogram pera, to znamená, že my musíme priamo na takýto výsledok prísť, áno, a potom je tam piktogram takého zdvihnutého palca, ktorý vlastne symbolizuje, nie že like, ale symbolizuje, že tá úloha má práve jednu správnu odpoveď, ktorá sa vyberá zo štyroch, A, B, C, D. K tomu sa ešte zase dostaneme, pretože aj tento test, aj tie testovanie 9, ktoré vlastne sa píšu v tom marci, respektíve v apríli, tak sú koncipované tak, že zo začiatku máte úlohy práve s týmto piktogramom pera a až potom v podstate nasledujú tie úlohy, kde máte vyberať z nejakých ponúknutých možností. Ja vždy odporúčam žiakom, že naozaj riešte najskôr tieto úlohy, kde máte na ten výsledok vy sami prísť, pretože pokiaľ tam máte už tie odpovede zobrazené, tak tie úlohy sa dajú riešiť aj ako keby spätne, že si skúšate, keď absolútne netušíš, že čo by si s tou danou úlohou mal robiť. No tak jednoducho vezmeš tie možnosti, ktoré tam máš a skúšaš, či ten daný výsledok by mohol byť správny, pokiaľ absolútne, že netušíš. Hej? Takže preto tieto sú v podstate ako prvé a ja vždy odporúčam, že ako aby ste ich naozaj riešili ako prvé. Ideme ďalej. Úloha 2. Teo prešiel na túre trasu dlhú 16,5 km, čiže niečo takéto. A nás zaujíma, že koľko centimetrov tá trasa merala na mape, ktorá má mierku 1:50 000. Čiže typická úloha na mierku mapy. Viem, že tam potrebujem pracovať s rovnakými jednotkami. Pomôcť by sme si mohli ešte takýmto klasickým trojuholníčkom, ktorý som už takisto vysvetloval vo výučbovom videu zameranom na mierku mapy. Máš ho hore v karte, kde viem, že tu hore by som si napísal skutočnú vzdialenosť, tu dole by som mal, ja to označím takto ako mierka mapy a tu by som dal, že vzdialenosť na mape.
Pričom v našej USA spýtajú nám vzdialenosť na mape, čiže toto by som si zakryl a ja viem, že skutočnosť musím vydeliť mierkou mapy. Ale je dôležité, čo tam je, tak ja tu musím pracovať vždy v centimetroch, pretože aj tá mierka je vyjadrená v takomto tvare, čo znamená, že 1 cm na mape je 50 000 cm v skutočnosti. Čiže je jasné, že ja v podstate budem toto číslo deliť len týmto druhým číslom, čo máme v tej mierke, ale potrebujem to mať v centimetroch. Čiže z týchto kilometrov, keby som si tú desatinu čiarku posunul o 3 doprava, tak sme na metroch. Ak by sme ju posunuli ešte o 2 doprava, tak by sme sa dostali už na tie spomínané centimetre. Čiže z tohoto by sme mali 1,65 a 1, 2, 3, 4 nuly k tomu. Čiže takto. Hej, čoho? Samozrejme, že centimetrov. Hej, no. Ešte to pre istotu prekontrolujem, čiže tu by sme mali tú desatinu čiarku, jedno, druhé, tretie by sme mali metre, jedno, druhé by sme mali centimetre. No a následne zaujíma ma tá vzdialenosť na mape, čiže tým pádom viem, že ja to číslo 1 650 000 musím vydeliť tým druhým číslom, ktoré máme v tej mierke, čiže deleno 50 000 rovná sa. Jasné, že môžete pri kompare používať kalkulačku, ale toto samozrejme ja si môžem takto prečerknúť tieto 3 nuly, pretože tie ma tam nezaujímajú. Môžem si škrtnúť ešte aj túto nulu a delím 165 deleno 5, čiže 16 deleno 5 viem, že je 3. 3 krát 5 je 15, do tejto 16 mi chýba 1 a 15 deleno 5 je 3, čiže dostali by sme z toho 33 cm, čo je v podstate tá odpoveď na tú otázku, že koľko merala tá vzdialenosť. Hej, na tej mape. No, úloha číslo 3. Máte nejaké otázky? Asi nie, že? Keby ste mali, tak ich napíšte kľudne do komentára. No, trojka. Ja ešte, ďalšia vec, čo mi napadla. Na ten test máte hodinu, hej? Nezaručujem, že toto video bude úplne, že mega krátke, ani možno, že mega dlhé, neviem, uvidíme. Každopádne, keďže ja to ešte aj komentujem popri tom, že čo by som možno robil, na čo je dôležité si dať pozor a tak ďalej, tak je jasné, že to video môže kľudne mať aj dĺžku viacej než tých 60 minút. Ale zmysel nie je len to jednoducho vyriešiť, ale ešte to aj stručne okomentovať, že na čo si myslíš si mal dať pozor. Hej, tu napríklad sme si uvedli túto pomôcku, tu som možno nehovoril, ale pýtajú sa nás tam, že koľko centimetrov, bacha, keby sa ťa pýtali na nejaké iné jednotky. Ideme ďalej, úloha číslo 3. Každý tanečník z 25 člennej skupiny, čiže dôležité číslo tam asi bude tých 25 členov, vystupoval s dážnikom. Na 80% dážnikov bola biela farba. Čiže biela farba bola na 80%. Na 60% bola červená. Čiže červená bola na 60%. A mňa zaujíma, čo? Iná farba tam nebola a koľko dážnikov bolo bielo-červených. Aha. Čiže tie, ktoré boli dvojfarebné. No. Čo by sme s tým mohli spraviť? Pokiaľ viem, že 80% bolo bielých, tak 80% z týchto 25 je 20, že? Čiže tých bielých by bolo 20, to je jasné, ale keby som si dal 0,8 x 25, tak to je 20. 60% bolo červených, čiže 0,6 x 25 by bolo 15. A mňa zaujímajú tieto, ktoré sú ako keby medzi, to znamená tie, ktoré sú bielo-červené. No, čo z toho vyplýva? Keby som si tieto sčítal, 20 plus 15, no tak je jasné, že ich je 35 a to je moc. Čiže tým pádom je jasné, že nejaké tie dážniky, ktoré sú bielo-červené, tak tam samozrejme musia byť. Hej? Keby som si toto zrátal, len tieto dve čísla, tak mám dohromady 35. A ja viem, že tých dážnikov bolo 25 pôvodne. Čiže logicky, 35 minus 25, tak týchto bielo-červených musí byť samozrejme tým pádom 10, áno. Čiže ja ako keby odoberiem z týchto 20 10 dážnikov a z týchto 15 ako keby takisto. Musím to číslo zmenšiť o 10. Hej, nie, že odoberiem, ale zmenším to číslo o 10. Čiže z týchto bielých, ktoré sú, z tej 20-ky sa mi stane 10-ka a z tejto 15-ky sa mi stane 5-ka. Hej, nič zložité. Pokiaľ by som si toto zrátal, vidím, že mám 35, lenže my máme v zadaní, že tých dážnikov, neviem prečo tu mám toto, tu mám byť Dčko, hej, možno, že členov. Pokiaľ z každého, ako keby z týchto čísel 20 plus 15 spravím ten súčet, dostávam 35, vieme, že tých dážnikov bolo 25, 35 minus 25 je 10, čiže je jasné, že 10 tých dážnikov musí byť ako keby obojfarebných. Keď toto zmenším o 10, dostávam toto číslo, toto zmenším o 10, dostávam toto. Keď si prerátam zase,
Tak viem, že tieto bielo-červené, určite tá biela farba je aj tu, aj tu. Pretože ja tam nemám v tomto prípade napísané, že túto desiatku, že to sú tie bielo-červené. Na to som mal jednak prísť, ale viem, že v tom zadaní, keď mám napísané, že na 80% dážnikov bola biela farba, tak ja v tomto čísle, alebo v týchto ako keby dážnikoch, mám stále to zadanie splnené. Bola aj na týchto biela farba? No jasné, že bola. To, že tam bola tá červená, to ma nejakým spôsobom nezaujíma. Ale keď si tieto čísla zrátam, tak dostávam túto 20-ku. A naozaj na týchto bola biela farba? No bola. Na týchto 10 bola čisto biela, áno, bol čisto biely ten dážnik. Tu ešte bola aj červená farba, ale vravím, týchto 20 určite patrí sem, lebo tak či tak sa na týchto dážnikoch vyskytovala biela farba. Hej? Nič zložité. Ale možno taká jedna z tých zložitejších úloh v rámci toho, že si sa s ňou možno ešte klasicky nejako nestretol. Ale keď sme si to takto rozpísali, rozkreslili, myslím si, že to je jasné. Ideme ďalej. Úloha číslo 4. V ktorej máme Jula, ktorý išiel na túru, celá bola iba do kopca. No, nič moc. Začínali v nadmorskej výške 900 metrov. Čiže tu niekde ten Julo tú svoju turistiku začínal, tu je 900 metrov, ako keby nad morom. Za 2 hodiny prešiel polovicu výškových metrov. Za ďalšiu hodinu prešiel 2/3 zostávajúcich. A posledných 200 metrov prešiel už veľmi unavený za hodinu. No však to by nebol unavený. V akej nadmorskej výške leží vrchol? Aha. Čiže on išiel odtiaľto niekam sem. Nadmorská výška tohoto vrchola nás v podstate zaujíma. Za 2 hodiny prešiel, za hodinu prešiel, posledných už veľmi unavený za hodinu. Ten čas je tam v podstate nepodstatný, hej? Že prešiel za 2 hodiny, za hodinu a tak ďalej. Nás zaujíma v podstate to, že v akej výške tuto skončil. No, za 2 hodiny prešiel polovicu výškových metrov, lenže my nevieme, koľko ich je. Čiže dajme tomu, že by sme si to rozdelili takto na nejaké tieto 3 úseky. My vieme, že za 2 hodiny prešiel polovicu. Čiže ja neviem, koľko ich je, takže ja si ten úsek môžem označiť takto, ako x polovic. Hej? Za ďalšiu hodinu prešiel 2/3 zostávajúcich výškových metrov. No, čiže on prešiel 2/3 tých zostávajúcich, lenže 2/3 z čoho? 2/3 nie z toho x, ale 2/3 predsa z čoho? No z tejto polovice, ktorá mu zostáva. Čiže ako keby z x polovíc. Áno, 2/3 krát x polovíc. Prečo krát x polovíc? Keby som tu nechal iba tie 2/3 x, tak by to znamenalo, že on prešiel 2/3 tej trasy. Ale on prešiel 2/3 toho zvyšku. Čiže logicky, pokiaľ už polovicu prešiel a v tomto úseku on prešiel 2/3 zvyšku, tak ten zvyšok je v podstate tá polovica, čiže on prešiel 2/3 z tejto polovice. Áno? Tuto samozrejme ti napadne, že tieto dvojky sa nám potom pokrátia, pretože tam máme násobenie. Čiže mne z toho vyplýva, že on tu prešiel iba zase tretinu celkovej trasy. Hej? A v tom treťom úseku prešiel 200 metrov, čiže to máme tu. Hej, 200 metrov. Logicky, keď to sčítam, no tak mi samozrejme musí ísť priamo ako keby ten počet metrov, ale ktoré on nastúpal. Áno, mňa zaujíma, ale že v akej nadmorskej výške bude nejaké toto číselko, ktoré tu máme. Hej, takže zostavíme si z toho nejakú rovnicu. X polovíc máme. Tu som spomínal, že sa mi ako keby pokrátia tie dvojky, čiže dostávam z toho plus x tretín a plus 200 metrov rovná sa. Čomu sa to bude rovnať? No bude sa to rovnať samozrejme tým výškovým metrom, ktoré on nastúpal. Čiže v našom prípade x-ku, pretože neviem, koľko ich nastúpal. Klasická rovnica, kde máme lineárna rovnica, kde máme zlomky. Hej, toto m-ko tam ani nemusíme v podstate zatiaľ písať. Spoločný násobok dvojky a trojky je 6, čiže celé to vynásobím 6. 6 deleno 2 je 3, krát x je 3x. 6 deleno 3 je 2, krát x je zase 2x. Nezabudnem, že musím vynásobiť aj toto číslo, čiže tu by sme dostali plus 1200, na tej pravej strane sa rovná 6x. Tu mám 5x, tu mám 6x, pokiaľ sa to odčíta, tak krásne z toho dostávam, že 1200 sa rovná tomu našemu x-ku. Ale pozor, hej, hneď jedna z takých častých chýb. Toto ešte nie je odpoveď na tú našu danú slovnú úlohu, pretože sa nás pýtajú, že v akej nadmorskej výške leží vrchol. Týchto 1200 metrov sú tie metre, ktoré on nastúpal. To znamená, sú to metre, ktoré nastúpal na tomto celom úseku. Čiže logicky k tomu ešte týchto 900 musím pripočítať. A tým pádom táto nadmorská výška, ktorá tu je, tak je 2100 metrov nad morom. Pretože týchto 1200 nastúpal
On už bol v nadmorskej výške 900 metrov nad morom, čiže nezabudnite to ešte pripočítať. K tomu tým pádom viem, že táto, ako keby toto miesto, ten vrchol leží v nadmorskej výške 2100 metrov nad morom. Takže tak, hej, jednoduchá úloha zameraná na to, že ešte nezabudni pripočítať túto 900-ku práve, aby ti vyšla tá nadmorská výška, v ktorej sa nachádza ten vrchol. Celé, ideme ďalej. Úloha číslo 5. V tabulke máme uvedené ceny leteniek z letiska A na letisko B v prvých 8 mesiacoch. Pýtajú sa nás, o koľko eur bola priemerná cena letenky v prvých 4 mesiacoch nižšia ako priemerná cena letenky od mája do augusta. Klasická úloha zameraná na aritmetický priemer. My si musíme ako keby tú úlohu rozdeliť na nejaké dve obdobia. To prvé je za tých prvých 4, sú za tie prvé 4 mesiace. Čiže 270, 95, 105 a 260, ale pýtajú sa nás na priemernú cenu letenky, čiže aritmetický priemer vydelíme to štvorkou, áno. To isté musíme spraviť s tým druhým obdobím 4 mesiacov, čiže tu by sme mali maj až august, čiže tým pádom 165 plus 280 plus tam máme 320 x 2, tak to môžem zapísať aj takto, hej. O koľko eur bola priemerná cena letenky v prvých 4 nižšia ako v tomto, takže úlohu môžeme pokojne doriešiť aj pomocou kalkulačky, nechce sa mi to sčítovať len tak, čiže 270 plus 95, 105 a 260. Vydelíme to štvorkou, čiže tá priemerná cena letenky v týchto prvých 4 mesiacoch by bola 182,50 €, hej. No a v týchto druhých 4 tam by sme mali 165, 280 a 2x 320 by bolo 640. Delíme to takisto štvorkou, čiže tu by mi vyšlo 271,25 €. No a zaujíma nás, že okoľko bola táto cena vyššia než táto, alebo okoľko bola táto nižšia než táto, čiže logicky to od seba iba musíme odpočítať, čiže minus 182,50 €, malo by nám výjsť 88,75 €, čiže o toľko bola táto nižšia ako táto. Hej, nenechajte sa tam nachytať, je to úloha zameraná na aritmetický priemer, čiže tým pádom musím spočítať priemernú cenu v tom prvom období, v tom druhom, následne to od seba len odčítam. Hej, nič zložité. Úloha 6. No. Otec má nastavený krokomer na kroky dlhé 70 cm, syn Filip na 50. Čiže otec má 70 cm, syn, ako sa volá? Filip. Má 50 cm. A na spoločnom výlete prešli 8,4 km. O koľko krokov viac ukázal krokomer Filipovi ako otcovi? No tak klasicky zaujíma nás v podstate počet krokov. Zase tam máme 8,4 km, čiže tým pádom potrebujeme si to premeniť na centimetre. Čiže jedno, druhé, tretie sme na metroch, čiže to by sme mali 8400 metrov. Ďalšie dve nuly k tomu by sme mali centimetre, čiže to by sme mali nejakých 840 000. Vydelíme to 70-kou, vyjde nám počet krokov otca. Vydelíme to 50-kou, vyjde nám počet krokov toho Filipa. Následne zaujíma nás čo? Že o koľko krokov viac ukázal krokomer Filipovi, čiže musíme to odčítať. Logicky zase, prečo ten Filip spravil počet krokov väčší, no pretože ten jeho krok je menší. Prešli obaja tú istú vzdialenosť, čiže je to typická úloha na nepriamú úmernosť. Hej, čím dlhší krok, tým menej ich spravíš na tom danom úseku. Čiže v našom prípade 840 000 delíme 70-kou, tam dostávame nejakých 12 000, čiže ten otec spravil 12 000 krokov. No a následne musíme ešte tých 840 000 vydeliť číslom 50. Tam nám vyjde nejakých 16 800 krokov toho Filipa, čiže 16 800. Zaujíma nás teda, že o koľko krokov viac, no tak to samozrejme od seba len odčítam, čiže tu by sme mali o 4 800 nejakých krokov by spravil ten Filip samozrejme viac, alebo by mu ten krokomer ukázal. Hej, vrajím, typická úloha na nepriamú úmernosť. Čím dlhší krok, tým menej ich na nejakom úseku spravíš. Ideme ďalej. V úlohe číslo 7 máme na obrázku štvorec ABCD, kde bod E leží na strane BC, takže to by sme si mohli aj tak stručne nakresliť zhruba. Čiže dajme tomu, že toto je štvorec ABCD. No, bod E máme niekde na tej strane. Nie je napísané, že kde, takže dajme tomu, že sem môžeme šlahnúť to Ečko.
Následne tu máme niečo takéto vyznačené. Máme spojené A, E. Vieme, že tento uhol je 100 stupňov a my potrebujeme zistiť v stupňoch veľkosť uhla C a E. To znamená tento uhol. Tento uhol označím ho otáznikom. No, krásna úloha, kde veľmi často študenti by spravili možno tú chybu, že však tam mám pomerne málo čísel a nedá sa to nejakým spôsobom dorátať, ale dôležité slovo v zadaní je, že to je štvorec. A toto AC, čo tu máme, tak je v podstate uhlopriečka štvorca. Áno? A my určite tým pádom vieme, že tento uhol, ktorý tu je, nám v podstate predstavuje 45 stupňov. Áno, toto je 45 stupňov. Prečo? Pretože keby si si predstavil trojuholník ABC, tak ten trojuholník je určite rovnoramenný. Áno, pretože AB a BC sú jeho ramená, majú rovnakú dĺžku, pretože to je štvorec. AC je nejaká základňa. Tu vieš, že tu je určite 90 stupňový uhol, no a pokiaľ je rovnoramenný, tak celý tento uhol musí byť určite 45 stupňov. Logicky. No a už krásne z toho vidíme, že už poznáme v tom trojuholníku AEC dva uhly, tento je 100, tento je 45, čiže tým pádom ten otáznik sa v našom prípade musí rovnať 35 stupňom. Najzložitejšie možno, čo pre žiakov je, že si uvedomiť, že AC je uhlopriečka a tým pádom tá uhlopriečka nám tento uhol rozdelí na 2,45 stupňové, prípadne to, že ten trojuholník ABC je rovnoramenný, ano, s ramenami AB a BC, AC je základňa. Čiže určite tieto uhly musia byť 45 stupňové. Tým pádom ten uhol C a E musí byť tých 35, pretože stále musí platiť to, že v trojuholníku súčet uhlov 180 stupňov. Ideme ďalej, úloha 8. Záhrada pána Zeleného má tvar pravouhlého trojuholníka, čiže tým pádom zase už sme pri tom, pravouhlý trojuholník. Najkratšia strana má 14 metrov, čiže dajme tomu, že toto by mohlo byť 14 metrov. Strana na ňu kolma je 3x dlhšia. Čiže tým pádom, strana, ktorá je na ňu kolma, je určite táto, je 3x dlhšia, čiže tým pádom 3x 14 metrov. Áno. Prepona nás v tomto prípade nezaujíma, koľko metrov štvorcových zabera záhrada. Čiže klasický obsah pravouhlého trojuholníka pomocou vzorca A krát B deleno 2. Hej. Poznám obidve základne, túto síce 3x 14 si musím dopočítať, ale nie je na tom nič zložité, je to len dosadenie do vzorca. Čiže Ačko, dajme tomu, že by bolo 14, tu by sme mali 3x 14, čo je v podstate 42, ale môžeme to rozpísať aj takto. Delíme to dvojkou, toto môžem pokojne pokrátiť, čiže tu by som dostal 7. 7x 3 a krát 14, hej, by sa rovnal ten obsah. Čiže keby sme to dali do kalkulačky, aby sme trošku ušetrili čas, čiže 7x 3 vieme, že je 21 a krát 14, k tomu dostali by sme 200. 294 metrov štvorcových, áno, 294 metrov štvorcových, koľko zaberá záhrada, takže to by malo byť jasné, áno. Bolo by to v podstate to isté, ako keby sme násobili sedmičku 42, áno, pretože toto takisto je 42, toto som hovoril, takže snáď to sedí, keby nie, tak to kľudne preráta, ideme ďalej, úloha 9. Čo tu máme? Pieskovisko má tvar kvádra. Jeho rozmery sú 4 m, 5 m, hĺbka 0,5, takže si to môžeme nakresliť nejako zhruba takto. Sú to len náčrty. Nezaujíma nás tam teraz nejaké voľné, rovnobežné premietanie, nejaké detailné. Stačí takýto náčrt. Dajme tomu, že toto by bolo teda 4 m, toto by bolo 5 m, toto by bola tá hĺbka, čiže 0,5 m. Piesok po zarovnení siaha do výšky 30 cm. Čiže 30 cm zase, keď si premením na metre, tak viem, že to je 0,3. Takže dajme tomu, že niečo nad polovicou, zhruba takto by som mohol mať ako keby tú hladinu alebo tú úroveň toho piesku naznačenú. Áno, ja to ešte takto ako keby vyšrafujem, že tuto máme ten piesok. A čo nás zaujíma, koľko metrov kubických je v pieskovisku. Čiže klasická úloha na objem kvádra. Áno. Nezaujíma ma celý, zaujíma ma len to, koľko je tam toho piesku, čiže je to kváder V sa rovná A krát B krát C. Dosadíme tam čísla, čiže 4x5 krát 0,3 metra. Nezabudnúť premeniť, ale 0,5 je celá tá hĺbka. Máme tam 30 cm piesku, čiže tým pádom 0,3. Toto keď si vynásobíme, 4x5 je 20, že? A 20x0,3 by bolo 6 m kubických toho piesku, áno?
prípadne 5 x 0,3 je 1,5 x 4 by bolo 6 metrov kubických. Áno, čiže toľko tam máme, nepýtajú sa na nič iné. Ideme ďalej. Kulohe číslo 10 a 11, tu máme nakreslený tento obrázok, takže pokojne si ho rozkliknite v tom zadaní. Máme tam graf, ktorý znázorňuje rýchlosť a smer vetra počas 36 hodín. Šípky ukazujú smer vetra, napríklad ak fúka západný vietor, šípka ukazuje z západu na východ. To je jasné, áno, čo to je za úlohu 10. No, pokiaľ fúka západný vietor, tak to máte nakreslené takto, keby fúkal, toto dám tu Z-ko, keby fúkal severný, teda južný napríklad, tak to máte nakreslené zase takto, hej, keby fúkal severný, tak to máte zase nakreslené takto. Smer vetra sa udáva tak, že odkiaľ kam ten vietor fúka, čiže zo západu na východ je západný, z juhu na sever je južný, zo severu na juh je vietor severný, áno. No, čo tu máme v desiatke, akú rýchlosť v metroch za sekundu dosahoval vietor v pondelok o 15.00. No, dôležité, čo tam máme v tom zadaní, keby sme neovládali úplne že fyziku, tak vieme, že 1 meter za sekundu mi predstavuje 3,6 km za hodinu. Áno, platí medzi týmto taký prevodný vzťah. Možno ste ho na fyzike mali, ja verím, že áno, keďže už ste deviatáci. A my potrebujeme zistiť ešte rýchlosť vetra v pondelok o kedy? 15.00, čiže pondelok o 15.00. To nezistíme nejak inak, než že sa pozrieme jednoducho do toho grafu, nájdem si tam čas 15.00 a pondelok, tam vidím, že tá rýchlosť by bola 20 km za hodinu. Potrebujem to premeniť na metre za sekundu, čiže logicky týchto 20 musím vydeliť tým číslom 3,6. Máme to nejako zaokrúhľovať? Áno, s presnosťou na 0,2 miesta. Takže tým pádom klasicky, keď si vydelíme 20 deleno 3,6, tak nám vyjde 5,5 a asi tam je perióda. A pokiaľ to potrebujeme s presnosťou na 0,2, tak to musíme zaokrúhliť. Čiže 5,56 metrov za sekundu. Ešte aj toto by malo byť v tom rámčeku, ale tie jednotky sú tam v podstate nepodstatné, keďže zase sa ma pýtajú na to, že akú rýchlosť metrov za sekundu, čiže je to tam uvedené. Hej? No, ideme ďalej. Úloha 11. Od úlohy 11 po 20 už zase začínajú teda tie piktogramy zdvihnutého palca, čiže bude tam len jedna správna odpoveď. Hej? Takže ono aj to riešenie bude možno trošku rýchlejšie. Vždy tie úlohy, kde máte ako keby prísť na ten výsledok, vám zaberú určite viacej času, pretože tu už niektoré tie možnosti sme schopní automaticky vylúčiť. Kdežto pokiaľ ja ten výsledok nemám, tak ja sa k nemu musím samozrejme dopracovať. V 11. sa ma pýtajú, že ktoré tvrdenie je podľa údajov z grafu nepravdivé. Tu si dávajte pozor na to, že či sa v zadaní pýtajú na to, že čo je pravda alebo čo je nepravda. Výhoda napríklad tohto kompara teraz je, že v tejto konkrétnej úlohe to mám ešte aj podčerknuté. Áno? Čiže hľadám to tvrdenie, ktoré je nepravdivé. 11. Ačko. Viac ako 24 hodín bola rýchlosť vetra vyššia ako 5 km za hodinu. Pozrieme na to, tu vidím, že viac ako 5 km za hodinu už máme pondelok, pokračuje to, áno, to je pravda, takže tým pádom toto ma nezaujíma. Bčko. V pondelok medzi 12. a 15. sa rýchlosť vetra zvýšila o viac ako 10 km za hodinu. Čiže pondelok 12 až 15. Máme tu rýchlosť, dajme tomu 10 alebo pod 10 km za hodinu. Vidím, že tam fúkalo až nad 20, tesne nad 20, čiže áno, to je tiež pravda. Cčko v pondelok od 15.00 do polnoci sa postupne zmenil smer vetra z južného na východný. Čo je blbosť, lebo tam vidíme z tej šípky, že ten vietor bol západný, takže tým pádom nepravdivé v rámci tohto 11. určite Cčko, to Dčko nemusím ani riešiť. O polnoci z pondelka na útorok fúkal južný vietor, to krásne vidíme tou šípkou, takže nepravdivé 11. Cčko. Ideme ďalej, úloha číslo 12. Evine obľúbené čísla sú tie, ktoré majú aspoň 3 rôzne číslice a sú deliteľné 5. Kritérium deliteľnosti číslom 5. Vieme, že na konci toho čísla musí byť buď 0 alebo 5, takže to tam určite budeme využívať. Ktoré číslo patrí medzi Evine obľúbené? Takže to číslo musí spĺňať obidve tie podmienky. Musí mať 3 rôzne číslice a je deliteľné 5. Čo sa týka Ačka, najmenšie nepárne trojciferné číslo. Najmenšie nepárne trojciferné číslo. Tak ja viem, že to určite bude takto. 101, že? Najmenšie nepárne. Nepárne je, trojciferné je. Nesplňa tú podmienku, že nie je deliteľné 5. Ono nemá na konci 5, takže Ačko to nie je. Bčko, najväčšie párne štvorciferné číslo.
najväčšie párne štvorciferné, čiže 9998. Zase, spĺňa čo? Nespĺňa v podstate nič. Nemá tri rôzne číslice, má len 9 osmičku. Deliteľné piatimi takisto nie, takže toto ide tiež preč. C-čko. Najväčšie párne, trojciferné číslo, deliteľné piatimi. Najväčšie párne, trojciferné číslo, deliteľné piatimi. Čiže, trojciferné číslo, najväčšie, zároveň je párne a deliteľné piatimi. Čiže 5 tu nemôže byť na konci, lebo by nebolo párne, bolo by nepárne. Čiže tu tým pádom musí byť 0, 990. Áno. Najväčšie párne, trojciferné číslo. Trojciferné je, párne je takisto, deliteľné piatimi je takisto. Ale nesplňa práve tú prvú podmienku, že neobsahuje aspoň 3 rôzne číslice, obsahuje len 9 a 0. Takže toto nie je takisto. Tým pádom v 12 to bude určite možnosť D. Ale aké to bude číslo? Najmenšie nepárne, štvorciferné, deliteľné piatimi. Čiže určite by začínalo jednotkou 0. 0 by tam ešte mohla byť. A štvorciferné, nepárne a deliteľné piatimi, čiže tým pádom to musí byť 5. A to, že je deliteľné piatimi, tu mám splnené. Áno, končí sa 5. A áno, skladá sa dokonca aj teda z tých troch rôznych číslic. Sú tam nuly, je tam jednotka a 5. Čiže tým pádom 12, to jej obľúbené číslo, v našom prípade možnosť D. Áno, aj s trošku detailnejším rozborom. Ideme ďalej. Úloha 13. V Bystre robia čerstvé limonády. Každá obsahuje dva druhy ovocia. Zákazník si môže vybrať zo štyroch druhov. Čiže vyberáme dve zo štyroch. A ponúkajú ju buď s ľadom, alebo bez ľadu. Koľko rôznych druhov limonád vedia v Bystre pripraviť? No tak tuto je to klasika. Kombinatorická úloha, kde vyberáme dva nejaké prvky zo štyroch, kde nám nezáleží na poradí. Takže keby som si ich označil ako A, B, C a D, tak ja z týchto prvkov tvorím dvojice. Čiže tým pádom by som mohol mať A, B, A, C a D. Hej. Na poradí vravím, že nezáleží, takže tým pádom už na to prvé miesto posúvame Bčko, čiže BC, BD a posledné, čo nemáme, tak je CD. Toto by bolo tých 6 kombinácií, keby som tam kombinoval ovocie. A ku každej ešte môžem ako keby pridať, že buď je s ľadom, alebo je bez ľadu. Hej. Čiže buď alebo, to znamená, je tam taká tá, že buď to je s tým, alebo to je s tým. Hej, nemôže to byť... Logicky nemôžeš mať limonádu, ktorá aj obsahuje, aj neobsahuje ľad, hej, však to by bola blbosť. Takže dajme tomu, že týchto 6 by bolo bez ľadu, ďalších 6 by som mal tých istých možností, ktoré by boli s ľadom, čiže tým pádom by ich bolo určite 12 a tým pádom možnosť B. Hej, tiež také zaujímavé, že v 13 mi malo byť 12 a možnosť B je správna. Hej, takže tým pádom máme vybavené. Ideme ďalej, úloha číslo 14. Pani Jolka zbiera a suší liečivé byliny, vyrába z nich liečivé zmesy, no bla bla bla. A Eva si náhodne vybrala jednu zmes, aká je pravdepodobnosť, že neobsahuje metu. Aha. Takže úloha na pravdepodobnosť určite, že neobsahuje metu. Koľko tam máme tých zmesí na výber celkovo? Zaujímavá počet zmesí. To každý vidí, že sú 4. A mňa zaujíma, že neobsahuje metu. Takže tam nesmie byť. V zmesi jedna meta je, takže nič. V dvojke nie je, to máme prvú priaznivú možnosť. V trojke meta je, aj v štvorke je. Čiže tým pádom jedna štvrtina, to je v našom prípade 25%. A tým pádom to je zároveň aj odpoveď na tú otázku. Čiže 14 určite Ačko. Hej, pretože má len 25% šancu, že nejakú zmes náhodne vyberie a tá nebude mať metu. Pretože ak by zobral prvú, tretiu, respektíve štvrtú, tak tam tá meta je. Len v jednej jedinej možnosti, to je konkrétne tá druhá zmes, ktorá obsahuje púpavu, podbel a harmánček, tak jedine tam nemáš metu, takže tým pádom ona má veľmi malú ako keby tú šancu, pretože je len jedna štvrtina tá pravdepodobnosť, čiže inak povedané 25%. Zostávajú nám ďalšie úlohy. No, úloha číslo 15. Tu máme papier formátu A4, takže 15. Máme nejaký papier, ktorý má formát A4 s rozmermi 29,7 cm a 21, čiže dajme tomu, takto by mohla nejaká tá A4 vyzerať. Hej, toto by bolo tých 21, toto by bolo 29,7, všetko sú to centimetre. A čo sa ma pýtajú? Približne aký obsah má najväčší kruh, ktorý sa dá z neho vystrihnúť. Aha, takže my dajme tomu, že by sme z toho chceli vystrihnúť zhruba
dajme tomu, že nejaký akože takýto kruh, hej, zhruba, akože takto, hej, a aký má najväčší obsah. Toto je jasné, že toto tu mať nebudem ako keby, no, pretože aby mi to nejakým spôsobom sedelo. A počítame v podstate obsah. Čiže pomocou dobre známeho vzorca S sa rovná pi krát R, buď na druhu, alebo R krát R. S rovná sa pi, má známu hodnotu 3,14, ale čo ten polomer? No, toto viem, že je 21 cm celé. Áno, to určite využijem. Týchto 29,7 tu by som mal ako keby nejaký ten odrezok, keď to tak poviem. Takže chyták je v tom, že tu nepracujem s týmto číslom 21, pretože to je priemer toho kruhu. Mňa zaujíma polomer, čiže to je polovica, čiže krát 10,5 a krát 10,5 cm. Áno, nenechajte sa tu nachytať, táto 21 vám predstavuje celý priemer. A my počítame obsah toho kruhu, samozrejme využívame tam polomer, prípadne môžete pokojne aj ten vzorček, kde sa využíva priemer, ale tento je v podstate asi taký tradičnejší, takže zostáva to dať do kalkulačky 10,5 krát 10,5 a krát 3,14, 346,185 tisícin, máme tu možnosti, čiže zhruba asi teda tým pádom by to bolo tých 346 cm štvorcových, v našom prípade teda možnosť C, áno. No, ideme dál, úloha 16. Kuriér poslal správu zákazníkovi. No, mimochodom, o kuriéroch to tiež také zaujímavé, hej, aj túto zásielku vám doručujem medzi 9 a 15 a ty musíš byť celý ten čas doma, aby ti nejakým spôsobom došla tá zásielka, hej, ideálne, keď ti ju dovezie 15.01. A to mi nevychádza. Aká je pravdepodobnosť, že kuriér príde medzi 12. a 13. No, čiže je to zase úloha na pravdepodobnosť. Od 9. do 15. keďže ma tam zaujímajú v podstate tie celé hodiny, tak je tam tých hodín predsa 6, áno, od 9. do 10. do 11. do 12. do 13. do 14. do 15. Aká je pravdepodobnosť, že príde medzi 12. a 13. čiže práve v tej jednej jedinej konkrétnej hodine celé, áno, 16. Bčko by to malo byť, hej. Nie je na tom nič zložité, len je dôležité sa tam ako keby rozložiť ten čas. Žiadna veda. Ideme ďalej. 17. Vlado veľa pláva a behá. Dal si záväzok, že týždeň napláva viac ako 6 km, nabehá najviac 30. Pričom bude plávať aj behať 3-krát do týždňa. Tu už je strašne veľa takých tých údajov, áno. Napláva viac ako 6 km, čiže v rámci toho plávania musí naplávať viac ako 6, hej. Nabehá najviac 30. Čiže najviac je, že to je menšie alebo rovné. On môže nabehať najviac 30 km, ale každé to číslo, ktoré bude menšie, tak sedí. A bude plávať aj behať 3-krát do týždňa. Čiže toto musí byť 3-krát do týždňa. Pýtajú sa nás čo? Ktorý týždeň dodržal svoj záväzok? Prvý. Plával každý pracovný deň, no tak to už mi rovno nesedí, pretože pracovných dní vieme, že máme 5, od pondelka do piatku on musí 3-krát, takže nič, Ačko. Bčko, týždeň, teda druhý týždeň plával v pondelok, stredu, piatok po 2 km, čiže to by tým pádom naplával 6 a on musí naplávať viac ako 6, takže zase ani ten druhý týždeň to nie je. Cčko, tretí, v sobotu 3,5, v nedelu až 4, a behal každý pracovný deň, no tak tam nesedí vôbec nič, lebo neplával ani tie 3 dni, plával 2. No a tým pádom asi by to malo byť to Dčko, ale ešte to musíme overiť. V útorok až štvrtok plával po 2200 metrov, čiže v útorok až štvrtok znamená, že útorok, streda, štvrtok, nemáš tam, že v útorok až štvrtok, ale až 2,2 km, čiže tým pádom on vlastne naplával 6,6 km, takže to sedí. Behal v pondelok a piatok po 14. To znamená, že zabehol v pondelok 14, piatok 14, čiže to máme 28 a v sobotu 2 km, takže je to určite 30 dohromady, takže tým pádom to sedí. Ideme ďalej, úloha 18. Ktorým číslom treba vynásobiť počet vrcholov ľubovoľného kolmého hranola, aby sme dostali počet jeho hran? No tak kolmý hranol je predsa, teda kolmý hranol, nejaký kváder takýto, hej, zhruba. No, čo o tom kvádri vieme?
Počet vrcholov. No tak počet vrcholov je určite 8 a viem, že hrán je tam 12. Áno, mám 4 dole, 4 hore a 4 sú zvislé. 8 krát koľko? Tu by som mal 8 krát x rovná sa 12, to x je určite 1,5 desatín. Áno, keď si vynásobíš 8 krát 1,5, tak ti vyjde 12, čiže v našom prípade možnosť C. Áno, tuto to bolo pomerne jednoduché a krátke. Ideme ďalej, úloha číslo 19, už sa blížime k záveru, verím, že si ešte nezaspal. Na obrázku je lichobežník ABCD s základňami AB a CD a trojuholník DCE, ktorá z uvedených rovností neplatí. Typická úloha zameraná na uhly. Susedné, vrcholové, striedavé, súhlasné. No, čo tu máme? Gamma plus, teda phi plus gamma je 180 stupňov. No a to už aj hneď nesedí. No, to už aj hneď nesedí. Ja keby som si tu ten obrázok takto rýchlo len prekreslil, tu by sme mali nejaký takýto. A tento, tu máme phi a tento, tu máme gamu. Musia byť 180, čo je blbosť, už zákonite. Áno, že to nesedí, to je aj z toho krásne vidieť, že obidva tie uhly sú ostré, takže to nesedí. Pozrieme sa na tie ďalšie možnosti, beta plus delta je 180, to mám tento a tento uhol, tie sú určite, sú to susedné uhly, pretože majú jedno spoločné rameno, takže tam tých 180 to je. Beta a gamma sú rovnaké, betu máme tu, gamu máme tu, čiže tieto uhly zase sú striedavé, to nám takisto sedí. A alfa a fi sú rovnaké. Alfu máme tu, fi máme tu. Čiže tieto sú takisto striedavé. Takže tým pádom 19 Ačko, tá uvedená rovnosť neplatí. A 20. V rámci úlohy číslo 20 Edo z malých kociek s dĺžkou 3 cm s dĺžkou hrany zložil kocku. Potom z rovnakého počtu kociek postavil väžu. Aha, čiže postavil to ako keď na výšku. Aká najvyššia mohla byť? No, čiže keď sa na tú kocku pozrieme, tak vieme, že tá kocka sa skladá z dole má 3, na šírku má 3, na výšku má 3, čiže 3x3x3 je 27 takých kociek, áno. Lenže my vieme, že keby z toho chcel postaviť väžu, tak tá väža vyzerá zhruba nejako takto. Každá táto kocečka, ktorá by tu bola, tak má hranu dlhú nie 3 km, ale 3 cm. Bolo by ich tu 27, áno, pretože všetky tie kocky by postavil ako keby na seba. No a tým pádom, keď jedna má 3 cm, môže ich tam byť 27 nad sebou, takže tým pádom 81 cm by mala tá väža a tým pádom možnosť B by to bolo. Hej. Máme vyriešené kompara z roku 2019, respektíve zo školského roku 2019-2020. Vidíte sami, že ten charakter tých úloh je tam veľmi rozmanitý. Či už všetky možné nejaké učivá, hlavne tých takých dôležitejších ročníkov, ako ja to volám, že už teda ten 7., 8. a 9. ročník. Pokiaľ ti z toho niečo nebolo jasné, tak sa kľudne môžeš v komentári popýtať, že či možno existuje nejaké iné riešenie. Samozrejme, určite nejaké ďalšie iné riešenia niektorých úloh existujú. Ja som tu niektoré vybral, okomentoval. Budem sa na vás zase tešiť pri ďalších výučbových videách, či už nejaké takéto riešené testy, prípadne hocičo. Určite sa pridajte na Instagram matikar.sk, prípadne na Facebook matikar.sk, aby vám informácie o tom, kedy, aké video vyjde, neunikli. Teším sa na vás, majte sa pekne. Ahoj.